Milí diváci, vážení priatelia, zišli sme sa tu dnes, aby sme si zaspomínali na nášho drahého hudobného guru, Lennyho Kravitza. Už ako malý rád búchal v kuchyni do hrncov a všetci vedeli, že z neho raz bude hviezda. Nie, nikdy nezišiel z cesty za svojím snom, stáť na pódiu a rozdávať radosť. Aj keď môj súd nebol vždy naklonený a musel prespávať po autách a bytoch svojich kamarátov, stále v ňom vrela túžba čo i len trochu sa priblížiť k svojim vzorom, aby mohol dôstojne pokračovať v ich tradícii. Áno, iba šťastie, ktoré si našiel vo svojom vienku, bolo častokrát to jediné, čo naozaj mal. A nevidí driny, potu a trpkých slz, ktoré vložil do svojej rannej tvorby. Tak... Počúvaj ma, miláčik, akože tebe už úplne hrabe. Ticho, ešte som neskončil. Tak neprerušuj ceremoniál. Počúvaj mi, ja nič. Ja len, že tu šaškuješ, ako keby sme sa s Lenným mali navždy rozlúčiť. No tak sorry, ja som ho chcel iba tak trochu predstaviť a dodať mojim slovám váhu, vieš? Viem, že si úplne mimo, však Lenny... A ako vieš, že Lenny je stále medzi nami? Lenny! Hello, Dickman. No, vidíš? Wow. Toto síce robia tínedžerky na mojich koncertoch, ale vytuhnutý, vypasený moderátor, to je tiež okej. Toto bude ešte nadlho. Poď, ukážem ti zatiaľ nahrávací štúdio. Ja? Ja vôbec nie som vypasený. Odišli. You